Takže jo, zdravím všetky, s vám vždy posílaný Kubo Kľúč a dneska si ideme natočiť car parking. Dám sa moje auta, hociaké. Jedno vám neukážem, lebo to je také... To z toho nebudete chápať. Takže sa blížime. Samozrejme, nezabudnite dať na tomto videu like a odber a video môže pokračovať. No, takže sa nám to troška tak načíta. No, už ideme. Takže s prvým zatáčam. Takže ideme napríklad toto auto, toto auto, takýto motor, toto auto, toto auto, toto auto, toto auto, toto auto, toto auto, to je pekné, toto, toto, mal som aj na tom krásnu farbu, len sa mi už dala dole, toto Audi, BMW, samozrejme aj s ukačkami, Mercedes, BMW, a Porsche, autobus, odťahovka, Audi, Brabus, Porsche. No toto je troška také menšie auto, počkajte. To je také... A toto auto. Takže toto by bolo náš... Dneska by toto bolo všetko, takže nezabudnite dať like a ja sa s vami lúčim, takže ahoj. Čakajte.